krásne rodičia sa tu nás hľadajú. Rodičia a deti. Prosím, rodičia, týchto detí a krásne rodičia. A potom na konci okolo je to celý, hej? Dobre? Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Milí rodičia, krstní rodičia, drahí bratia a sestry, s radosťou vás vítam v tomto Božom chráme. Zhromaždili ste sa, ste boli svedkami krstnej slávnosti, pri ktorej sa duchovne znovu robia tieto deti a stanú sa Božími deťmi a členmi Kristovej cirkvi. Vy, milí rodičia, prijali ste deti s radosťou ako Boží dar, lebo Boh je prameňom všetkého života. Teraz vo svojej nekonečnej láske chce dať vášim deťom nový božský život, aby mohli žiť s ním večne. Aké meno dávate svojim deťom, tak hovorte, rodičia. Marius. No, Marius, no. Timea Žikova. Ako? Timea Žikova. Timea, dobre, tretie. Marisa Žikova. Ako? Melisa, hej. Čo si žiadate od Božej cirkvi pre tieto deti, poviete krst. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje deti, tým beríte na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a miloval Pána Boha svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Je si vedomý tejto povinnosti? A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť, ste ochotní to pomáhať. Melisa, Timea a Marius. Milé deti, Božia cirkev vás prijíma s veľkou radosťou. Menej vás označujem znakom kríža. Tak ktoré sú to tieto tri? Marius. Takisto poznačí deti na čele znakom nášho Spasiteľa, aj krstní rodičia, aj rodičia. Milí rodičia, drahí veriaci, zúčastňujte sa teraz nábožne na bohoslužbe slova, aby sme sa pred úkonom sviatostného tajomstva posilnili vo viere a aby sme spoločnou modlitbou vyprosili hojné ovocie sviatostí krstu pre tieto deti. Pán s vami i duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva Tebe, Pane. Ježišovi prinášali deti, aby sa im dotkol, ale učeníci ho krikovali. Keď to Ježiš videl namrzený, povedal: nechajte deti prichádzať ku mne, nebráňte im, lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Veru hovorím vám, kto nepríjme Božie kráľovstvo ako dieťa, nevojde do ňu. Potom ich objímal, kládol na ne ruky a požehnával ich. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za tieto deti, ktoré má prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za ich rodičov a krstných rodičov i za všetkých pokrstených. Pane Ježišu, pre tajomstvo Tvojej smrti a smrtvystania udel týmto deťom milosť novozrodenia v krste a začleniť do svätej cirkvi budeme volať spoločne: prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, vyslíš nás. Sviatosťou krstu a vyjebovania z úrob svojich verných učeníkov a svedkov svojho evanjelia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomáhaj svetosti života a vedí do radosti nebeského kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás.
Paníšu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje deti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj vo svojej láske aj rodiny týchto detí. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aj na všetkých obnov, Pane, svoju krstnú milosť. Prosíme ťa, vyslíš nás. Teraz budete hovoriť o rodu za nás. A teraz sa obráťme k svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, o rodu za nás. Svätý Ján Krstiteľ, Svätý Jozef, Svätý Peter a Pavol, rodite za nás. Svätá Tímea, rodite za nás. Svätá Melisa, Svätý Márius, všetci Boží svätí a sväté, rodite za nás. Všemohúci a večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha neprávosti, a vytrhol nás temnú a priniesol do neho svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav tieto deti dedičného hriechu a urob chrám svojej slávy a daj, aby prebýval Duch Svätý skrze Krista, nášho Pána. Nech vás posilňuje sila Krista, nášho Spasiteľa, na znak toho vás považujeme jeho spásy, Kristovi, našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Čakajte na prsi, aby som sa dostal. Na prsi. Hej, otvorte aj tam. Počkaj, no. Však sa nezožerú, nespapajú. Tebe školieva na vode Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, Všemohúcemu Otcovi, aby daroval týmto deťom do milosti, život, vody a Ducha Svätého. Dobrotivý Otče, Ty nám krstom znamení dávaš do veky vekov svojich detí, volajme, požehnaný Boh na veky, požehnaný Boh na veky. Ty vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spážili všetky, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Požehnaný Boh na veky. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Požehnaný Boh na veky. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radostne hlásali Kristovo evanjelium. Požehnaný Boh na veky. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvojich služobníkov Tímeu, Melisu a Máriusa, veď si ich vo viere cirkvi povolal právením znovuzrodenia, aby mali život večný skrze Krista, nášho Pána. Amen. Teraz bude zriekanie sa zlého ducha a potom vyznanie viery. Tak budete opakovať 3-krát zriekam a 3-krát verím. Zriekate sa zlého ducha, aj všetkých jeho skutkov, aj všetkých jeho pokušení. Veríte Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca.
Veríte v Ducha Svätého, Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou, Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Teraz poviete potom všetci krstní rodičia a rodičia chceme. My všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Tímea, Melisa a Márius boli pokrstení v tejto viere? Chceme. Dobre. Tak prvé Tímea, ktorá je. Poďte Tímea. Toto držte. Tak, aby som... Dajte tak dole hlavičku. Tú čelenku, aby ako pokrstím, dobre. Tímea, ja ťa krstím, mene Otca, i Syna, i Ducha Svätého, dobre. Druhé, dieťa, Melisa, dajte dole hlavičku. Melisa, ja ťa krstím mene Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Dobre, počkajte. Dobre, tretí. Márius. No, bude cirkus. No, poďme. Držte mu hlavku, dobre, aby vydržal. Márius, ja ťa krstím mene Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Dobre. Joj. Je to je dobré, čo plače. Čo? To je dobré, že plače. To živý je. Hej, to je dobré, že plače. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil dielu a od hriechu a znovu zrodil z vás Božieho Teraz vás poznačujeme Kristovú spásu, aby ste patrili do tajomného tela Krista, kňaza a proroka, kráľa a mali život večný. Amen. Ja som není strašidlo. Mulo. No, držte ho. Kdy mi obsadila? Ako že mi to dobro. Ako divca dikopovate. Vidíš, keď neplačú, len ty plačeš. Pozri sa, aké sú dobre ty deti, láče. No. Tak okamžite, keď neplačá, pozri, aké sú tiché. No. Tímea, Melisa a Márius, stali ste sa novým stvorením a obliekli ste sa Krista. Toto biele rúchodie je vám znakom tejto hodnosti. Vaši rodičia a príbuzní budú vám pomáhať svojom príkladom, aby ste ho priniesli nepoškvrneného do života večného. Amen. Košielky dajte každému. Dobre, tak. Dobre. Príjmite svetlo Kristovo, milí rodičia, krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše deti kráčali vždy vo svetle Kristovom ako deti svetla, aby trvali vo viere až do konca. Tak budú môcť so všetkými svätými ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve.
sviečky, krstný potvrd, zapálite. A každý odpálite a dajte. Cristian, leva tricola para tudo. Krstný pomôžeme. Vy, čo ste boli pokrstení Kristovi, Krista ste si obliekli, aleluja, aleluja. Víte, že aké majú ísť ďalej, kde majú ísť deti, aké ďalšie dve sviatosti majú prijať. Sveté Brnáne. Áno, a výrmovku. Hej, toto dbať. A chodiť kam je. No. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuvedí nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Milí rodičia, teraz obetujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Otec, matka a stredný dieťa, poďte. Otec, matka, dajú krstím, aby držali sviečky. Otec, matka, aby ste držali dieťa. La llorale. Nie sviečku. La llora. Tak, držte otec, mama. Dotýkajte sa toho dieťaťa, ty otec. Ale aj otec deje. Tak nech sa dotýka dieťaťa, stredia by bolo dobre. Vy sa dotýkajte dieťaťa svojho. To máte obidve vlastné. Tak sa držte, dobre. A za mňou budete opakovať. Milí rodičia, teraz obetujte svoj dieť nebeskému Otcovi. Bože, žehnaj naše dieťa, Naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na radosť, nám na radosť a svetlu na osob. Svetlo na úsoch. Teraz, matky, si držte deti, dobre, požehnanie dostanete. Nech žehná matky týchto detí, všemohúci Pán a Boh, ktorý vo svojom synovi narodený z Márie Panny dáva kresťanským matkám radostnú nádej, že ich deti budú mať život večný. A keď teraz ďakujem za dar dieťaťa, nech dá milosť, aby aj so svojimi deťmi prestali dávať ďakujem Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Otcovia, nech žehnám Otcov týchto detí, všemohúci Pán a Boh, darca života pozemského i nebeského. A nech ich dá milosť, aby spolu so svojimi deťmi a prvými svedkami viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná tu prítom, všetci dostávajú požehnanie. Všemohúci Pán a Boh, ktorý nás vody a Ducha Svätého zrodil pre život večný. A nech im dá milosť, aby boli všade, vždy a všade živí členmi ľudí, a nech im uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Teraz požehnanie ich vás žehná, všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte pokojne Bohu, ďakujem. Teraz okolo oltára prejdete a poboskať krížek, aj všetci majú ísť. Poďte. Všetci aj z lavici. Mama, Anna, Dimon. Ja.
môžete zastúpiť. A, fajnúček. No, ticho, číte. No. Lela, jangan kode. Tapi masalah kode itu cuma dua. No, jangan kode. Hei, tak sokerin. Kita sudah muri. Engkau speak. Terus ke. Cak kode. Už Štefánku sa ju žardžana. Už žarina vynesla vo vrevri. Заходила? Так, она без смотреть, когда мы